Dobrý deň, tu je Saška. Naučím vás, ako sa pletú bužírky. Najprv si vyberete dve ľubovoľné farby. Ja si vyberem žltú a zelenú. Ostatné odložím. Tak. Keď máte pripravené bužírky, môžeme začať. Najprv zoberiete dva konce bužíriek a takto ich spojíte. Potom tieto druhé konce, ktoré sú tiež takto spojené, prehnete k týmto. Takto. Potom idete na začiatok bužíriek a tuto to takto chytíte. Potom urobíte normálny uzol, takto a pretiahnete, že tam budete mať takéto uško. Keď máte urobené uško, môžeme začať. Zoberete si bužírky. Na začiatok začneme robiť kocku. Tá je najľahšia. Rozdelíme si takto bužírky. Tak, a začneme. Kocka sa robí takto. Sú dve krajné, tie necháme tak. Zoberieme túto jednu. Prehneme ju k žltej. Potom zoberieme žltú a tu prehneme k zelenej. Zoberete jednu bužírku, ktorá bola na strane a prevlečiete ju nie cez prvú, ale cez druhú na ten kraj, odkiaľ vychádza, kde to nedržíte. Tuto držím a tuto nedržím. A tamto prevlečiete a ťaháte na tú stranu. Zoberete druhú krajnú bužírku a s tou urobíte to isté. Vopcháte do druhej bužírky, tam, kde sa to tiež tak nezačína, kde to nemusíte držať. A takto potiahnete. Keď to máte urobené, tak chytíte všetky 4 konce a poriadne zatiahnete. Asi takto. Takto to pekne pouťahujete, aby to bolo všetko správne urobené. Tak. Keď to máme začaté, tak robíme stále to isté do kolečka. Tuto nič nemáme, tamto dáme. Tuto nič nemáme, tamto tiež dáme. Toto zase prevlečieme. Toto prevlečieme vždycky tam, kde to zase nemáme, na tú stranu, kde to nemusím držať. Takto. A to isté aj na druhej bužírke. A zase zoberieme 4 konce a zase pekne takto pouťahujeme. A takto pokračujeme ďalej, až z toho bude veľká, dlhá bužírka. Tak, ja vám ukážem, aké vám z toho výjdu. Takže, keď zoberete takto dve bužírky a prehnete ich, tak máte takéto krátke. Toto je kocka a toto je kruh. Ale keď zoberete 4 farby, treba tieto 4, takto 4, a zviažete ich dokopy, tak z toho vyjde takéto dlhé. Nemusí to byť len kruh, môže to byť aj len kocka, alebo kocka a kruh. Tak.
A to je koniec.